Vianočný príbeh. V malom mestečku Nazarete žila dievčina menom Mária. Bola zasnúbená s tesárom Jozefom z Betléma. Jedného dňa sa Márii zjavil anjel Gabriel a povedal jej: Neboj sa, Mária, našiel si milosť u Boha. Počni sa porodiť dieťa, kde to bude syn a dáš mu meno Ježiš. Ale ako sa to stane, vedia Božia, nepoznám. Duch Svätý na teba zostupí a môj najvyšší bude zahnený. Aj Alžbeta tvoja prieputná počala syna v starobe, lebo Boh nič nie je nemožné. Hľa služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Potom Mária a Jozef bývali spolu v prostom domčeku. Jozef vykonával svoje tesárske remeslo, Mária sa starala o ich drobné hospodárstvo a obaja sa tešili na narodenie zázračného dieťaťa. Keď sa už malo narodiť, Jozef a Mária sa vybrali na dlhú cestu do Betléma. Mesto bolo preplnené ľuďmi. Jozef márne behal od domu k domu a prosil o prístrešie. Prišli oni k jednému koláčovi. Oj, koláču, koláču, daj sa nám od chľavu. No chľavu vám nedám, veľa roboty mám, veď sám vodne v noci odpočinku nemám. Nikto ich nechcel zjať pod strechu. Unavení a hladní našli úkryt v osamelej maštali. Uprostred noci zažiarila hviezda nad maštaľou, nová veľká hviezda, a Márii sa narodil chlapček. Zavinula ho do plienok a položila na slanu do jasličky. Čujte všetci okolo, dieťatko je zrodené, leží tu malé v Betleheme na slame. Po malom dieťati sa v noci presvetí, bo mocný ja presvetí, prišiel ku vám mocný Boh a Pán, aby uzdravil váš chrám. Nesie lásku, srovna vrázku, po hriechu vašeho čela. Boh, váš Pán z neba, jeho láska je vám daná, je najväčším darom neba. Boli uprostred noci prebudení anjelmi. Vstávajte, pastieri, berte sa hore. Pas
pastieri sa rozbehli za svetlom, ktoré zazreli a našli Máriu, Jozefa a dieťatko v jasličkách. Boli radi, že mohli vidieť syna a kláňali sa mu. Jezu, Vierko, čo rozdávaš, daj vždy s plným pieroškým, dovoľ, aby sme ti aj my niečo dali. My kladieme ti k jasličkám nádeje a túžby, srdcia svoje, svoje duše usiluje a túžby. Svoje túžby i radosti, aj spoločné smutky, jak slabosti, tak sklamania i hrdinské skutky. Zavítaj k nám do rodiny, aby sme sa všetci radi mali, Boh Otec nám ťa daroval, aby si nás všetkých spasil a rázumne vyprivítal. Vyslíš tie túžby, čo v srdci nosíme, udržuj zdraví. Otecka, mamičku, bráteľko, sestričky, aby sme vo spolu spokoji žili, požehnaj všetkých nás, Ježiško milý. Poď bližšie, príďte, mám tu aj pohľadnicu pre teba.
Na Vianoce kutné kosti česle vody do zvítosti. Nemaj nohy v teple v suku, žiadne bučky na kožuchu. Šteriatka sa kostičková. Poď bližšie, ovečka, mám tu aj pohľadnicu pre teba. Na Vianoce lásky dosť, pekne brčky pre radosť. V novom roku dobre správy, na saláši veľa trávy, ovečky z kučerovej lúky. Kobylka, aj ty si vezmi svoju pohľadnicu. Na stromčeku ozdol pár, stromčekom pekný dar. Po celý rok nožky zdravé, pod korbičky iba pravé, kobylky zo zlomeného vrchu. Kobylkík, aj ty si vezmi svoju pohľadnicu. Na Vianoce krásny hlas, nov roku šťastie zas. Na chvostíku pekné pierka, na kudine nové dvierka. Hrdí nás o zemkovec. Táto pohľadnica je pre koho postaví? Táto pohľadnica je pre všetky deti. Nech vám jasná hviezda svieti. Nech k vám láska dobro letí. Nech zažiaria všetky očka. Nech sa každý šťastia dočka. Jasné a veselé Vianoce! Kdeže to bežíte, pastuškovia? Čože to nového oči vidia? Ideme k Betlému, k dieťatku malému. Chceme mu zaspievať a ho isprívať. Kto vám to oznamil tejto v nočnej chvíli, že ste nech ovečky opustili? Spievali anjeli na nebi veselí, že sa nám narodil Ježiš pomôcť. Kto vám to oznamil, povedzte nám, prečo všetky dary nesete tam? To dieťa Boží syn prišlo nás vykúpiť, zachrániť, on je náš Pán a Kráľ. O milí pastieri, smieme tiež ísť, dieťatku v jasličkách sa pokloniť. Poďte srdcia svoje, dajte mu úprimné a nás by tak s Ježiškom ostaňme. Ježiško, maličký, čože ty tam ťažko mi vyberať, keď málo mám. Srdce ti darujem, láska je v ňom, dávam ti do daru celý náš dom. Za seba prosím a za všetkých tiež, čo sú dnes ďaleko od teba vieš. Ježiško maličky, môj Boh a Pán, daj všetky Vianoce, daj všetky nám. Požehnaj, Ježiško, i celý svet. Lásky mi bratskej už rozkvitne kvet. I všetky národy veľa dieťa, ochraň a žehnaj nám Božie dieťa. Prišlište pre Vianoce, stromček sa nám vypoce. Veľa darov pod stromčekom, veľa sanok pod kopčekom. Malá vločka na viečku, veľká radosť v srdiečku. Medovníčky, perníčky, ľúbrých aj detičky. Vianoce sú, keď sme spolu, keď rodina sadá k stolu. Mamka, ocko, detičky, detko ja a babičky. Vianoce sú od Ježiška, dáme lásku do balíčka. Bolo ich dosť, dostal každý, rozdelil raz a navždy. Medzi ľudí kvietočky, zvieratka aj včeličky. Kusok lásky zo srdiečka, ukryj aj ty do balíčka. Prišli sme k vás, poledami, zelenými vetvičkami. Zdravé tak vám ideme, domov zvestám nesieme. Hop,
pri veľmi pastieri betlemskí, jak zvedeli, keď nad svojim stádom strážne žili, že v chudobnej maštárke v jednej v jasliach položenej je pánom a bohom celý zem. Jedna pločka, dva pločka, čo Yeah.
jahničku prinesli, bol sa malý potišiňa, na statočku rovnožiňa. A ja vám vyčím, že poša vám brudový stají teľata, kuči pacata a v kurníku kuriata, pitri peskom baránko i kozlata, na pecu mačata a na poli kačata. A ja vám vyčím, na pádno velik, hojnejšie, pokojnejšie, zdravšie a veselšie, že vo ste lepšie roko dožili, jak ste ich prežili. Išli vám vyčím na poli umrodu, v domie zlávodu, odsúsiť lásku a od Boha priaznosť.